Tak, aby sme si to upratali, my nemáme upršaný deň v Bratislave, u nás neprší. Teda aspoň neviem, ale keď som bola vonku, možno, že medzi tým už začalo, to neviem. Vraj sa nemá z domu vynášať, nemajú sa z domu vynášať odpadky, už keď je tma, lebo si vynášate šťastie, tak nebola som teraz vynášať odpadky, tak neviem, že či prší alebo neprší. Nevadí, aj pršať musí, ak teda prší. Tak.